in my daydream. Ahojte, dneska si chystáme krátke videjko pre vás, kde si môžete pozrieť, ako chystáme veci na fotenie. Bude to také menšie fotenie a prichystali sme si pre vás 4 nové modely najobľúbenejších seamless legín v nových farbách jesene. Tak poďme na to. Táto legínová kampaň sa bude spúšťať v septembri, kedy sa každý po lete bude vracať do práce, do školy a celkovo do tej svojej bežnej rutiny. Tak sme si vybrali 5 person, ktoré budú reprezentovať jednotlivý ten návrat, ako napríklad back to gym, back to coffee, back to routine, back to campus. Budeme mať 5 modeliek a každá z nich bude reprezentovať to jedno back to slovíčko vlastné. Všechny zdravím, jsem tu s Laurou. Čaute. Čaute. A právě vlastně máme jednu z 5 scén, kde děláme kampaňové video, takže tohleto, popiš svůj outfit, describe. Back to coffee. Takže mám kavičku, mám kozmetickú tašku, bundičku, to je všetko. A ty hlavní legíny, that's the main part. To je samozrejme. Nebia leggings. Čaute babi, máme tu nové farby z Primal kolekcie, tieto krásne 3A sivé. Moji favoriti sú určite tieto hnedé, čo mám hneď tu a potom tie sivé, čo mám na sebe. A skvelá informácia je tá, že už nie sú tak extrémne kompresné, takže si nemusíte brať o číslo väčšie. Stačí zobrať svoju normálnu veľkosť, ja mám teraz na sebe SK, ale keď som mala SK z tej predtým várky, tak mi boli celkom dosť malé. Takže teraz podľa mňa sedia úplne super. Dneska je tu s nami naša najviac ikonická modelka zo všetkých. Ahojte. A hneď 2 mesiace po porode nás takto prišla poctiť a Denny vyzeráš úplne nezmenenie, úplne rovnako. Ďakujem. Ako je to možné? Keďže som cvičila počas aj celého tehotenstva, aj ešte 3 hodiny pred porodom som bola vo fitku, tak si myslím, že sa to odrazilo, no chvála Bohu. Ešte mi ostalo 6 kg navyše, ale asi na správnych miestach, takže... Išlo to určite do tých správnych miest. Takže to je asi ten kľúč. Pohyb, strava, tak pre mňa to bolo také prirodzené, pretože cvičím celý život, aj sa tak stravujem, aj neviem... Bolo úplne prirodzené. Super, takže motto Challenge the Ordinary sa vyplatí. Áno. Hýbte sa, cvičte, jedzte. Zdravo. Dobre, Evi, tak ty si prvýkrát na fotení. Aké máš z toho pocity? Dobre, ja som si myslela, že mám v strese troška, ale necítila som sa ani ráno, lebo vždycky, keď mám nejaký stres alebo tak to ráno cítim a bola som úplne pohodená, takže za mňa je to super, baví ma to hlavne a podľa mňa som celkom taká, že uvoľnená. Chcela som si, že budem troška taká nesvoja, predsa len proste sú to nejakí noví ľudia, ale páči sa mi to. A čo by si odporúčala niekomu, kto ešte nefotil? Asi mať okolo seba dobrých ľudí, lebo je to taká príjemná atmosféra, že nie je to nejaké, že by som sa cítila nepríjemne, čo ja mám s tým niekedy problém, že neviem sa úplne uvoľniť pri niektorých ľuďoch, ale myslím si, že je to dobrá partia, tak to ide ľahko. Čiže si dáš na koleno a budeš sa tam len tak akože si odtiaľ niečo vyberať, ten lesk na pery napríklad. OK, takže dnes tu máme aj nášho CEO, tak toho prepadnem trošku. Trošku prepadnutie a dáme mu rovno aj otázku. Tak možno pre našich divákov povedať to, ako to ty vnímaš celý ten proces v podstate od vymyslenia produktu až po v podstate tieto produkcie a následne vydania launch kolekcie.
Ďakujem, to je fakt, že prekvapenie, to nečakal, nemám nič pripravené. OK, no vnímam to veľmi stresujúce. Ako sme prešli na ten systém, že nie každé 3 mesiace, ale v zásade každé 4 mesiace kolekcia, tak vlastne sme si uzavreli taký, že šprint, kde šprintujeme v rámci možno nejakých 4 až 6 mesiacov od toho, že si povieme, že taká kolekcia ide, až po ten launch, kedy dáme kolekciu do ponuky. Samozrejme, že to obdobie je strašne krátke na to, aby sme kolekciu vymysleli, nafotili, vyprodukovali, vyrobili a dali ho vlastne do predaja. Takže žijeme v takom, že uzavretom stresujúcom cykle. Zároveň je to niečo, že veľmi motivujúce, pretože vieme, že OK, ten termín je vtedy a vtedy, ako teraz pri NXOčku, kde vieme, že 9.9. príde kolekcia a to nás v podstate všetkých asi motivuje a tlačí dopredu, pretože ten čas sa kráti každým dňom. Držíš? A díváš sa na ten noťaz, ja? Počkaj, ešte viac dozadu asi. Ešte? Asi dobre. Musím vás pochváliť, boli ste super modely, odviedli úžasnú prácu. Výstupy sú brutálne, teším sa na to, vyšlo to ešte lepšie, ako som čakala. A It's a Brave, môžeme si zatleskať všetci ako tým.